Dnes je akoby trendom búranie vidieckej a ľudovej architektúry. Našťastie sú medzi nami aj takí ľudia, ktorí si jej hodnotu uvedomujú. Dnešná budova bývalej evanjelickej fary v obci Beluj, nedaleko Banskej Štiavnice, bola postavená v roku 1891. Stalo sa tak zásluhou vtedajšieho farára Gustáva Andreja Štolmana, blízkeho priateľa a spolupracovníka Andreja Kmeťa, s ktorým sa na fare často stretávali. Od polovice 20. storočia bol farský areál, pozostávajúci zo štyroch budov, využívaný len príležitostne, čo sa odrazilo na jeho zlom technickom stave. Všetko sa ale zmenilo v roku 2012, keď ho kúpili Anton Drýmaj a Tatiana Recká. Podstatou filozofie ich prístupu k obnove sú postupne a citlivo volené kroky za použitia tradičných technológií, ale aj materiálov. Pri obnove je kladený dôraz na detail a pôvodnosť. Novo doplňané prvky nepôsobia rušivo, ale doslova splývajú s historickým objektom. Pôvodné a nové vápenné omietky takmer nie je možné rozlíšiť. Počas rekonštrukcie bolo zachovaných množstvo zaujímavých architektonických a remeselných detailov, ale aj prirodzenej patiny. Pôvodné dvere, staré kľučky alebo okná s originálnym zasklením z fúkaného skla. Na náterých drevených povrchov boli použité vlastnoručne namiešané olejové farby. Rozvody inžinierských sietí sú vedené po múroch a prekryté dreveným obkladom. Je to praktické a zároveň estetické riešenie, ktorým sa majitelia vyhli sekaniu do historického múriva a omietkových vrstiev. Majitelia realizujú obnovu fary vďaka svojej remeselnej zručnosti svojpomocne. V jednej z miestností vytvorili v roku 2014 expozíciu venovanú zaniknutému belujskému hrnčiarstvu a osobnosti farára Gustáva Andreja Štolmana. Svoj dom tak sprístupnili aj pre verejnosť. Pri obnove exteriéru budovy, ale aj hospodárskych budov, bol rovnako kladený dôraz na detail. Okrem iného bola obnovená drevená vstupná brána a pôvodná kamenná dlažba, ktorá bola objavená len nedávno, počas odstraňovania nevhodného betónového chodníka. Obnova bývalej evanjelickej fary v obci Beluj by sa dala charakterizovať ako nenápadná obnova. Filozofiou majiteľov je recyklovanie a zachovanie všetkého pôvodného, čo stále slúži svojmu účelu. Aj v prípade tejto postupnej obnovy sa ukazuje, že citlivá rekonštrukcia pamiatkových objektov má zmysel.